Je otvoriť spoločne túto chatu staronovú, alebo teda zrekonštruovanú, ktorá bude jednak slúžiť ako také informačné centrum, navigovať turistov tam, všetko nájdete, čo potrebujete. A jednak samozrejme bude poskytovať ten základný servis, aby mohli, mali čo jesť, aby mali čo piť, keď už teda sa odhodlajú na ten náš krásny Pustý hrad prísť. Myslím, že všetci vnímame, že ten Pustý hrad nás spája, je to miesto, kde sa stretávajú nielen teda poslanci, ale aj turisti a teda ľudia, ktorí všetci majú radi kultúru, históriu, prírodu a podobne. Takže na úvod mi dovolte privítať ľudí, hostí a takisto aj organizátorov, ktorí sú za toto takým svojím spôsobom zodpovední. Takže na úvod by som privítala primátorku mesta Zvolen Lenku Balkovičovú. A to našu hradnú pani. Ďalej vítam predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Jana Luntera. Čo máš to bližšie, ktorý nevidí? Oni sa tu schovávajú pred vami. Ďalej vítam vedúceho výskumu na Pustom hrade a predsedu komisie cestovného ruchu pri Banskobystrickom samosprávnom kraji, pána Jana Beliaka. Samozrejme ďalších poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja vidím pána Snopka a pána Košíka. Vítajte. Vítam viceprimátora mesta Zvolen, Jarka Stehlika, známeho priaznivcu Pustého hradu. Samozrejme ďalších poslancov mestského zastupiteľstva, ktorých tu niekde v blízkosti vidím. Takisto vítam riaditeľa lesného podniku mesta Zvolen Ivana Gala, ktorý je za toto teda tiež veľmi zodpovedný. Už sa išiel schovať aj on. Vítam riaditeľa oblastnej organizácie pána Jižího Pieča. Takisto vítam riaditeľa Združenia historických miest a obcí pána Pavola Balžanku. Dávajte. No a teda ešte som chcela spomenúť, lebo dneska to nebude len o tomto zariadení, ale bude to aj o jednej úžasnej publikácii. A teda vítam autorov kníh, ktorú budeme dnes predstavovať. Tých zastupujú okrem pána Jana Beliaka aj Noemi Beliak-Pážinová. Dneska mám druženú funkciu, bude aj fotiť. Takže no a okrem toho, nie v poslednom rade, ale v prvom rade vítam všetkých turistov, priaznivcov, vidím ďalších starostov, ktorých budeme neskôr predstavovať a jednoducho všetkých vás, ktorí ste dneska mali ochotu a vôľu sem prísť. Takže ja by som na toto improvizované pódium privítala pani primátorku, aby povedala možno pár slov o tom, ako to vzniklo, prečo sme tu, čomu by to malo slúžiť a aký zámer tým mesto sleduje. Takže nech sa páči. Ďakujem. Prajem vám všetkým krásny deň. Ja som veľmi ráda, že ste prišli v hojnom počte na túto možno slávnostnú chvíľku, ktorá bude mať veľký vplyv na rozvoj celého turistického centra Pustého hradu. Vážený pán predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, vážení hostia, milé dámy, vážení páni, ja sa veľmi teším, že možno začíname nejakú takú ďalšiu kapitolu Pustého hradu. Keď sa začal archeologický výskum na Pustom hrade, ktorý začal v roku 1991 financovať mesto Zvolen ako samospráva, tak sa riešili problémy vôbec zázemia pre archeologický výskum a preto pre Vaška Hanuliaka, ktorý ho viedol v tom čase a naozaj boli v stane a nemali vodu a nemali základné potreby, sa vybudovala chatka na Pustom hrade v spolupráci s priaznicami Pustého hradu a mestom Zvolen. Keď sa odlesnilo celé územie, tak začala chatka byť do očí a v podstate sa riešilo, že kde ju premiestniť. Ale dovtedy ona pôsobila nielen ako zázemie pre archeologický výskum, ale pôsobila aj ako infocentrum, aj na poskytovanie prípadného malého občerstvenia, ako vody a nejakých keksov, a aj poskytovanie informačných letákov pre návštevníkov Pustého hradu. V roku 2011 sa ako jej náhrada vybudovala táto istá chatka, ktorá je tu, tak v podstate stála pod hradom, pod vstupnou bránou Horného hradu a tam mala pôsobiť, plniť tú istú funkciu, lenže nenašli si ju návštevníci Pustého hradu. No a v súvislosti s koncepciou riešenia celého areálu Pustého hradu sme riešili, kde by mohlo taký infocentrum teda stať. A pamiatkovým úradom bolo schválené toto miesto, kde vlastne
A z toho dôvodu my sme zaviazali lesný podnik mesta Zvolen, ako mesto Zvolen, ktoré je akcionárom tohto lesného podniku, aby premiestnilo túto chatku na toto miesto a vybudovalo tak nové infocentrum, ktoré už bude dlhodobo plniť tú funkciu informačného centra, ako aj malého občerstvovacieho centra, lebo vzhľadom na tie podmienky, ktoré sú, sa to nemôže rozvinúť do nejakých väčších rozmerov. Použili sme na presťahovanie tohto centra vlastne zisk lesného podniku za rok 2017 po zdanení a vlastne výsledkom je táto chatka, takže pánovi riaditeľovi ďakujem, lebo to urobili pomerne rýchlo v čase, naozaj to presťahovanie a dobudovanie aj ďalšieho zázemia, aby mohli návštevníci, ktorí prídu na tých hrách, aby si mohli posedieť, aby sa mohli občerstviť a nikde nie je napísané, že musia použiť služby tohto strediska, ale vlastne majú tú oddychovú zónu s celým zázemím. Takže to sa veľmi teším. Ďakujem naozaj lesnému podniku, ďakujem aj pánovi Beliakovi, ktorý bol veľmi súčinný a bol taký ten pamiatkár, ktorý dozeral, aby to všetko bolo tak, aby to splnilo koncepciu hradu. Pravdou je, že Dolný hrad, celé toto územie v podstate môže slúžiť aj na malé kultúrne spoločenské udalosti, čiže aj to zázemie tej chatky bude plniť aj túto funkciu pri nejakých hromadných spoločenských udalostiach. Takže k tomu možno pán Beliak povie viacej. Preto sa teším, že zasa robíme nejakú kapitolku, otvárame novú kapitolku Pustého hradu a všetkých vás vítam, užite si to, pokúchajte sa výhľadom na Zvolen z Pustého hradu a spoločne to s nami oslavte. Pekný deň vám želám. Ďakujem, takže pani primátorka to tak zhrnula aj tak ekonomicky, aj tak teda ako zástupkyňa mesta. A ja by som teraz privítala riaditeľa lesného podniku mesta Zvolen, pána Ivana Gala, ktorý v podstate naozaj, ako spomenula pani primátorka, zabezpečoval celý ten presun, tú rekonštrukciu a všetky tie práce, takže možno nám povie viac. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte mi, vážená pani primátorka, vážený pán župan, aby som vás privítal a všetkých priaznivcov Pustého hradu, priaznivcov turistiky, kultúry a športu. Verím, že toto, čo sme sa odhodali v spolupráci s pani primátorkou prebudovať, vzniklo ako myšlienka spoločného diela projektu, ktorý nám v minulom roku ako cezhraničná spolupráca nevyšiel, tak sme vytrhli z kontextu jeden prvok a bolo to presťahovanie tohto hradu, ktorý skutočne naozaj bol dosť nešťastne v prvom kole postavený a nenašiel si návštevníkov. Preto sme sa rozhodli túto lokalitu proste umiestniť to sem, nakoľko zásobovanie a celý priebeh toho pochodu turistov sa odvíja od výstupu cez schody na Horný hrad a nazad. Verím, že toto dielo bolo naozaj enormne rýchlo postavené, stálo to veľké úsilie. Ja by som chcel poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí sa na tomto diele podielali a mám ich tu vymenovaných, tak aby ste vedeli, za najväčšie práce, ktoré odviedol na prebudovaní tohto diela, patrí pánovi Krnáčovi, Zriňovej, Jozefovi, potom pánovi Gombalovi, pánovi Robertovi Halajovi, firme PS Elektro Detva, pánovi Strečkovi, pánovi Galusovi, Solar Service Centrum a chcem vo veľkej miere poďakovať všetkým zamestnancom lesného podniku mesta Zvolen, najviac pánovi Živickému, ktorý sa zhostil vo všetkých veciach. Bolo to vrajím veľmi nákladné a náročné na prebudovanie záchodu. Aby ste mali obraz o priebehu, začali sme v nejakej polke marca. Dneska máme dielo, takže myslím si, že bola to rýchlosť, koordinácia, jediná prístupová cesta. Jedno veľké pozitívum, ktoré toto zariadenie má, máme doriešenú fotovoltaiku, čiže máme elektriku, sme plnohodnotní a máme aj vodu. Čiže toto sú dve veľké pozitíva, sme na vrchu a máme všetko to, čo je potiahnuté dole. Ja verím, že toto zariadenie v ďalšom kole bude využívané všetkými návštevníkmi Pustého hradu.
Samozrejme sme zostava ľudí, ktorá obhospodaruje 1600 hektárov lesa mesta Zvolen. Prevádzkujeme aj polovný revír, čiže verím, že do budúcna toto bude aj zázemie pre polovníkov a všetkých priaznivcov Pustého hradu. Veľmi krásne ďakujem a túto budovu týmto spôsobom považujem za otvorenú, pretože sme už dostali aj užívacie povolenie, ale touto cestou vás chcem poprosiť a všetkých informovať aj o tom, že v krátkej dobe chatka, o ktorej sme mediálne vedeli 20 rokov a prebudovala sa, je presťahovaná do lokality Hrabiny, zhruba stadial to 1,5 kilometra pešej chôdzi. Bude v krátkej dobe na internete a na portáli lesného podniku zakvačená, bude k možnosti využívania a prenajmu celej verejnosti širokého Zvolena. Takže vítam vás ešte raz a ďakujem krásne. Užívajme túto spoločnú proste lokalitu a prajme jej, aby sa jej darilo na ďalších 50 rokov. Ďakujem. Ďakujem pánovi riaditeľovi. Myslím, že neodmysliteľnou súčasťou už takým pomaly exponátom Pustého hradu je pán vedúci výskumu Jan Beliak, takže ja by som poprosila jeho, aby teda povedal tú svoju časť, ktorá je, myslím, že bez nej by ani tento bufet nebol. Ďakujem veľmi pekne, milá pani primátorka, milý pán župán, milí priatelia. Teším sa k tomuto dňu, teším sa, že služby na Pustom hrade budú zlepšené, lebo aj naša robota bude takto zúročená v prospech návštevníkov. Aktuálne prebieha jubilejná 10. sezóna na Dolnom hrade a celkové 27. sezóna výskumu na Pustom hrade. My sme minulý piatok výskum na Dolnom hrade pre tento rok ukončili, teraz prebiehajú stavebné práce, konzervačné a celý náš tím bádateľský aktuálne pracuje na Hornom hrade. Tým, ako sa vyvíjal výskum aj obnova hradu, naozaj ukázalo sa, že to ideálne miesto pre infocentrum sa nachádza práve na tomto mieste. 90% návštevníkov, ktorí prichádzajú na Pustý hrad, idú po modrom turistickom chodníku od lokality Haputka. Je preto dôležité, aby dostali informácie hneď na začiatku z prehliadky hradu. A toto miesto tie kritériá spĺňa. Zároveň je dostupné celoročne aj pre toho prevádzkovateľa cestou. Na Hornom hrade tam bol problém práve aj s tým, že bola tá pôvodná chata, ktorá je tu presťahovaná, umiestnená tak, že starší ľudia aj mali problém sa k nej dostať. Verím, že naozaj na aspoň 20 ročia máme, čo sa týka Pustého hradu a slúžie, vec vyriešenú a bude každodenne slúžiť prospech návštevníkov aj Pustého hradu ako takého. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a teším sa, že sa dielo podarilo. Ďakujem, je tu spolu s nami aj pán predseda Banskobystrického samosprávneho kraja a myslím, že tento hrad neslúži len Zvolenu, ale teda slúži celému kraju a podľa mňa slúži celému Slovensku. Tak ja by som vás poprosila možno povedať, ako to vidíte vy, keďže cestovný ruch je taká vaša veľká téma. Dobrý deň, prajem. Keď sa u susedov darí a ešte guláš varí, tak mne nedalo, aby som sem neprišiel. Pozdravil vás a tešil sa z toho, že naozaj odkrývame históriu, na základe ktorej môžeme poznať a spoznávať a hľadať aj našu budúcnosť. Prajem vám pekný deň. Ďakujeme. Oceníme hlavne tie krátke príhovory, tie sú veľmi výborné. Takže pozývam pána viceprimátora mesta Zvolen Jaroslava Stehlíka, teda známeho rytiera. Nech sa páči. Ďakujem za slovo a už boli vítani naši hostia, ešte raz vítajte. Aj ďalší, ktorí ešte medzi tým prišli, ďalší poslanci, vidím nových poslancov, ktorí sa medzi tým dostavili. Musím povedať, že som veľmi rád, že tu dnes môžeme stáť, ale bolo to pochválené, teda viac menej už Hana má skoro všetko, ale nebol pochválený pán riaditeľ mestského lesného podniku. Dovolte mi, aby som teda v prvom rade poďakoval jemu, lebo keby nebolo jeho, tak tu asi dnes nestojíme. Ten termín, čo povedal, tak bol šibeničný a sami viete, že táto chatka priamo s hospodárením v lese až tak nesúvisí a možno to v budúcnosti môže byť aj témou a výčitek, prečo mestský lesný podnik robí niečo, čo nesúvisí s hospodárením v lese. Ja si myslím, že ale
keďže je to mestská SROčka, 100% vlastník mesto, máme tú výhodu, že môžeme teda použiť aj túto SROčku na to, aby nám takéto zariadenie vybudovalo. Urobilo sa kus dobrej práce a ja si myslím ale, že sme stále na začiatku. Tých aktivít, ktoré by sme tu chceli pokračovať ďalej, je oveľa viac. Už pán rejiteľ spomenul projekt Interreg cezhraničnej spolupráce, kde sme tých aktivít, ktoré boli naplánované, mali viac. Žiaľ nám nevyšli, projekt nebol úspešný, ale pevne verím, že v budúcnosti dopracujeme aj tie veci, ktoré sme mali v tom projekte naplánované. Toto je jeden z tých projektov. Každopádne, čo mňa najviac mrzí, je ešte, že sme nevieme dopracovať, alebo doteraz sme nedopracovali vstupný objekt, a to je objekt bývalej horárne Hapotka, ktorá si myslím, že v tomto momente už bude asi najviac kričať, že ešte nie je hotová, a pevne verím, že v najbližšom období sa nám podarí aj tento objekt dať do takého stavu, aby bol reprezentatívny a bol nejakou vstupnou bránou pre tento hrad. Takže ja, samozrejme, pán Beliak ako archeológ, ktorý je zodpovedný za tú odbornú stránku, ja sa snažím vždy dozerať na to, aby to malo aj nejakú hlavu a peto, čo sa týka cestovného ruchu. Pevne verím, že sa nám to bude dariť ďalej. Ešte raz ďakujem a pán riaditeľ, obrovské veľké vďaka. Takže už počujem, že hudobníci by hrali, vy by ste sa už najlepšie teda pozerali, zabávali, ale ešte posledná vec predsa len. Ja by som povedala, že všetci my, ktorí zastupujem možno tých organizátorov, zabezpečovateľov, sme veľmi dôležití, ale z môjho pohľadu sú najdôležitejší tí turisti, ktorí prídu na ten pustý hrad, ktorí budú užívať nie len teda výsledky dlhoročnej práce, ktoré priniesol ten výskum a teda obnova, ale možno využívať prírodu, užívať to všetko, čo práve Zvolen ponúka. Takže ja by som možno takého zástupcu turistov pozvala pána Mariana Kološtu, aby teda povedal, že či to spĺňa jeho očakávania a či sem bude chodiť každú sobotu o 10. Veľmi pekne ďakujem, vážená pani primátorka, vážení pani host, teda vážení hostia, všetci prítomní. Som veľmi rád a poctený, že môžem vystúpiť za zvolenských a slovenských turistov, hoci som zástupcom klubu železničných cestovateľov, teda turistické organizácie, ktorá cestuje a využíva vlak. Ale som veľmi rád, že dnes sme sa dožili takéto krásne udalosti a môžeme za takéto krásneho počasia pokrstiť tento nádherný stánok. Už predčasom som niekoľkokrát zdôrazňoval, že by takéto niečo bolo potrebné. Boli sme na takých lokalitách, ako sú Kapušany, hrad Kapušany, alebo Spišský hrad, prípadne na hrade Šariš. A všade, skôr ako sa začalo s rekonštrukciou, bolo postavené niečo takéto, aby tam tí ľudia dostali nejakú kávu, aby tam boli nejaké magnetky, aby tam boli suveníry. A jednoducho, vždy tam bol aj materiál, ktorý o tom objekte čosi povedal. Pritom skutočne išlo o začiatky týchto rekonštrukčných prác. Bolo to veľmi zaujímavé a veľmi sa nám to páčilo a nie vo Zvolene to presadiť, tak chvála Bohu, je to tu. Buďme veľmi radi, že to tu máme a budeme si to snáď aj chrániť. V poslednej dobe sa stalo veľkým zvykom otváranie rôznych rozhľadní. Teraz na Slovensku sa roztrhlo vrece s novými lokalitami, kde máme kopu nových rozhľadní. My sme teraz navštívili západné Slovensko a tam pri takýchto podobných lokalitách je módnou záležitosťou zakladať malé zvieracie obory. Či to už bolo pri Čertovej peci, alebo pri reštaurácii Furman nad Piešťanmi. Krásne jelenie, danielie obory, diviačí obory a rodiny s deťmi, keď prídu k takejto lokalite, tak sa úplne vyžívajú na tom, že majú aj teda postarané o program pre takéto detičky. Zase na tom Šarišskom hrade bolo veľmi zaujímavé to, ako vyriešili kosenie trávy. Jednoducho tam vypustili kozičky, ktoré sú tam jednak atrakciou a jednak požierajú tú trávu a ľudia sa s nimi fotia. Je to tam celkom bezpečné a je to aj svojím spôsobom atraktívne. Takže mne dovolte zaželať tomuto zariadeniu nie tých 20 rokov, ako bolo spomínané, ale aby nám to vydržalo čo najviac, najdlhšie a aby sa nenašli kvázi nejakí veľmi významní ľudia, ktorí dokázali urobiť teraz napríklad paseku v Grécku, že dokážu podpáliť veľkú lokalitu, kde boli aj ľudské a nemalé ľudské životy. Takže verím, že o tejto chatke sa nedozvieme, že by mala mať nejaký zlý koniec a prajem jej, aby vydržala
čo najdlhšie v takom stave, v akom je, aby sme urobili nejakú obchádzku pre vandalov a nasmerovali ich úplne iným smerom. Veľmi pekne ďakujem a teraz je už čas na to prestrihnutie, tak ako to býva dobrým zvykom. Evka, odovzdáva mikrofón. Takže ďakujem. Takže pán Kolsta za prvé povedal množstvo ďalšie inšpirácie, čo tu môžeme robiť, takže máme čo robiť najvyšších 40 rokov. A posledná vec, teda predstavujem pána Jana Fekiača, ktorý bude takým možno teda zabezpečovateľom tých služieb. Bola otázka, že kto to bude, takže teda bude to on na toto krátke skúšobné obdobie. Myslím, že on nám potom povie aj o otváracích hodinách, o všetkom, ako ten servis bude fungovať. No a aby sme už nezdržovali, tak by som pomaličky prizvala pani primátorku Lenku Veľkovičovú, pána predsedu, aby teda slávnostne otvorili tento staronový bufet a informačné centrum.